Tak krásny novembrový deň, priatelia. Všetkých vás srdečne zdravím a chcem sa k vám prihovoriť aktuálne po včerajších udalostiach po 17. novembri a začnem počasím. Život sa vrátil do našich životov, to je slnko, ktoré sa záhadným spôsobom stratilo niekedy pred 11. novembrom, kedy 11.11 bol dôležitý energetický portál, ale o tom inokedy. A záhadným spôsobom sa slniečko objavilo dnes po 17. novembri, kedy pršalo a bolo nepríjemne. To však neodradilo masy ľudí, aby prišli na námestia v Bratislave, v slovenských mestách pomenej. A tak by som sa k tomu rada vyjadrila, hoci som k tomu už písala na našej stránke Iniciatíva proti nespravodlivosti, na Facebooku, na TikToku a YouTubeovom kanáli. Na jednej strane sme kvázi oslavovali slobodu, ktorú ale nemáme. Chcela by som sa prihovoriť najmä k tým, ktorí na tých námestiach stáli, pretože ja im verím, že sú nespokojní a že im tá sloboda chýba a myslia si, že pod rúškom tých, ktorí ich tam dostali, že ju získajú. No je to falošná sloboda, sú to falošné sľuby, za ktorými stojí cudzia moc. No a bohužiaľ národovci, patrioti ostali doma na svojich kaučoch. My sme sa prihovorili deň predtým, 16. občanom vo Zvolenie a priniesli sme petíciu Dajte ľuďom chlieb, nie zbrane. Pretože zásadným spôsobom nesúhlasíme s vojnou na Ukrajine, s akýmkoľvek vojenským konfliktom a s tým, ako sa správa Európska únia, ako sa z nej stala vojnová konfederácia, ako naši politici zneužívajú ľudí, klamu ich, okrádajú a sú vlastizradcovia. A s tým treba skončiť. Toto tí ľudia na námestiach, ktorí včera stáli, nepochopili. Nepochopili, že slúžia niekomu druhému, takže nikto im neberie ich ideály. Ideály 17. novembra, o ktorých vieme rozprávať my, ktorí sme po 50-ke a ktorí sme tam naozaj stáli a štrngali kľúčami. Sme verili v slobodu, ktorú nám ale ukradli. Namiesto toho nám vnútili nespravodlivý, liberálny, progresivistický a politický totalitný režim. Slúžia Európskej únii, jej lídrom, ktorí vlastne zradili aj všetko to, prečo tie štáty pôvodne do európskej zóny vstupovali. Treba si naliať čistého vína a povedať pravdu, ako sa veci majú. My si prajeme mier, my si prajeme rovnaké podmienky pre všetky štáty v Európe, ale ich nemáme. Bohužiaľ, na úkor nás, ktorí sme ako tak prosperovali, prišli sme o všetko a musíme poslúchať nevolený Brusel a toto ľudia nevidia. Nevidia, že načierajú z vlastných vrecák, platia zbrane posielajúce sa na Ukrajinu. Nevadí im, že všetky úpravy a zmeny, konsolidácie u nás sa dejú z ich vrecka a papaláši politici naopak profitujú a majú stále viac a väčšie platy. Tak sa prosím nad tým zamyslite. A zamyslite sa nad tým, ako budeme ďalej žiť. Skôr, ako budeme zničení a prídeme aj o vlastné územie. Vaša iniciatíva proti nespravodlivosti.